Ahojte, volám sa Andrej a v mojom prvom videu vám ukážem vlastne, čo nosíme na tvári, tieto respirátory a rúška. Vlastne není to žiaden hoax, je to vlastne reálne skutočné video. Aj keď ja z toho nič nemám a peniaze, eurá mi nikto za video nedá. Aj keď mi už viac ľudí písalo, len všetko to boli klamstvá. Vlastne toto je rúško, to je jednorazové modré. V druhom videu to chcem skúsiť s vodou niečo. Vidíte, že vlastne, jak to vyzerá, keď to človek roztrhá. Ja lupu a tieto veci nemám. Takže takéto veci nosíme na tvári. Niektorí ľudia sa v tom aj pridušia. Toto je vlastne rúško, teda respirátor. Použitý, ktorý som nosil niekoľko dní. Tiež je tam taká jak vata. Vidíte, že vlastne toto by asi bolo všetko z prvého videa. V druhom videu urobíme druhý taký krátky test. Tak vám teda zatiaľ ďakujem a lúčim sa s vami. Ahojte, čaute.